Sisa Sklovská. Úžasná speváčka, herečka, moja kolegyňa z divadla. Milujem ju, zbožňujem ju. A za týmto plotom už je Sisa, otvor! Už je tu. Čo vám poviem? Moja strieborná! Halo! Ahoj, moja zlatinko. Moja strieborná, nie teba. Ďakujem ti veľmi pekne, že si nás takto pozvala a prijala vo svojom príbytku. Tak poďte, nenechajte si ujsť náš dnešný rozhovor. A máš to tu nádherné. Pardon, máte to tu nádherné. No, prídeš, mala by si prísť, keď je bazén napustený. Áno, však hovorím, že plavky som si dnes nezobrala, no, ale nevadí. Máj niekedy, začiatkom mája. Musíš dojsť. Schodnem do plaviek a prídem. Počuj ma, ja som pred 5 dňami dala dole stromček. Tu bol Vianočný stromček. 5 dní dozadu, dobre? Tak ale to je život, mať Vianoce celý život. Ale však ja to tak, hej. Autom nestoja pred druhou garážou. Nestojíme pred garážou, my sme pekne pri plote. Dobre. My sme dobrá návšteva. Premýšľali sme, že keby si chcel zdrhnúť. Však práve, že ide preč. Ide? Hej, dobre. Tak keď ja idem preč, že on ide preč, vieš. A ty ideš do školy, ty ideš učiť. Do Bystrice, no. Každý deň je preč, hej. Dneska zase preč, aj zajtra je preč. A ja nemôžem ísť von, nie? Musíš ísť von. Teraz áno, teraz my ju na chvíľku zabavíme. Dobre. Pekný deň. Ďakujeme. Poď sa pre kávu, poď ja ti dám, hej. Toľko počkaj, ja potom to zavriem. No, daj. Tak ja zatiaľ sa tu prejdem, pozriem. So Sisou Sklovskou sa poznám, nemôžem povedať, že krátko. Lebo my sme spolu chodili dokonca na Vysokú školu muzických umení. Ona študovala operný spev, ja som študovala herectvo. Mali sme spoločne tzv. Že marxizmus, leninizmus. Tam som ju stretávala, ale teda vždy to bola divočina. To vám poviem, akože si sa nikdy v živote nepokazila žiadnu zábavu. A kto prvý vyliezol na stôl a začal spievať a tancovať, to bola ona. Okay. A teraz nás berie do svojho žurovacieho domčeka. Tak si na ňu chvíľu počkáme. Kým sa rozlúči so svojím manželom. Ježiš, pozrite sa, hen. Bohyňa, pozrite sa, bohyňa. Bohyňa, bohyňa. Wow. Nie to vypnem. A co ty moja štíhla? Ale prosím ťa. Však ešte stále nie tak zdravo. Áno, ja stále zdravo. Prepáčte, len by som možno, môžem sa pozrieť aj na knižky, ktoré tu máš? Ja som však dizertačku píšem pre Boha. Pozrite sa, Kronika opery, opera, Prúvodce operní tvorbou, Sisa Sklovská, CDčko. Všade všetko, všade máš knihy, noty. Wow, Ježiš, toto je, ja milujem takéto prostredie. Sisuš, čo je pre teba pri bývaní najdôležitejšie? Na čo si si dávala najviac záležať, keď ste tento dom si robili pre seba? No tento dom bol prvý, ten vedľa. Aha. A tento bol druhý. Aha. A toto je moje útočisko. Pretože toto je jednak v prvom rade mačací dom. Tu bývajú mačky. Uh-huh. V druhom rade ja tu pracujem, ja tu mám aj štúdio, my tu aj skúšame, keď uh-huh. máme kapelu alebo s Ríšom Rikonom. Hej. Takže tu sa skúša. A tu, ja prosím, toto je môj pracovný stôl, vidíš ten neporiadok tam všelijaký, a to už som teraz upratala, plný stôl bol takýchto kníh a nôt, lebo o chvíľu ma teda čaká záver doktorandského štúdia, to je tento môj rok. Bože. O môj Bože! To je Bože. Tento rok a ešte mi končia prvý traja magistri teraz. Učíš v Banskej Bystrici? Áno, na Akadémii muzických umení, muzikálový spev. Takže prvýkrát raz v histórii Slovenska, vôbec, lebo to tam bolo prvýkrát založené práve na tejto akadémii, mi odchádzajú po 5. ročníku prví magistri. Ako sa cítiš? Cítim sa úžasne v tom, že ja ich beriem ako moje deti. Ale doslova. Áno, my aj keď sme si dohadovali tento termín, tak si sa mi hovorí, nie, vtedy nemôžem, lebo ja učím, nie, musím ísť za mými študentami aj teraz. Chvíľku meškáme, veľmi sa ospravedlňujem, ale si nevadí. Sa hovorí, nie, poďme, študenti ma čakajú. Ty ich máš veľmi rada, že? Veľmi, a my sme si vytvorili veľmi ľudský vzťah, čo mm-hmm. je na prvom mieste. Ty ako pedagóg to sama musíš vedieť,
že tam je dôležité mať úžasný ľudský vzťah a potom ide tá práca. Som veľmi prísna, čo sa týka výučby, veľmi, mm-hmm. pretože to je také špecifické. Vieš byť spevákom a byť hercom, sama dobre vieš, že musíš makať na sebe, pracovať. A ja som povedala hneď na začiatku, že komu sa nebude chcieť, ak to nepristúpi na moje podmienky, tak sa môžeme hneď rozlúčiť. Ale oni veľmi chcú. Veľmi, veľmi chcú, veľmi sa snažia. Takže na jednej strane som veľká kamarátka, hoci kedy, keď doučím, ideme na večeru, ideme na pivo, no ale ráno musia byť fit. Jasné. Akú radu by si dala možno dievčatám a chlapcom, ktorí nás teraz sledujú a chceli by byť muzikálovými spevákmi alebo spevačkami? No, jednak samozrejme musí tam byť talent. Talent som, áno, ale potom je to ťažká drina, veľká práca. Tam neexistuje, nestačí talent, jednoducho vôbec nie. A je to na dlhú trať. Ja hovorím mojim žiakom, že zo dňa na deň nemôžeš byť hviezda, ani nebudeš vedieť. To je proste, za tých 5 rokov som ale dokázala nemožné, teda musím si povedať, že je to veľká práca, ťažká práca. Ja tam nechávam pot, krv, srdce. Ja som matka, frajerka, sestra, ja som všetko. Ale stojí to za to, lebo keď vidím tie výsledky, hej, a tí moji žiaci patria medzi najlepších naozaj, a to som skutočne z ničoho dokázala vyrobiť proste teraz 3 hej, fakt veľmi dobré speváčky a každú som zaradila. Jedna je jazzová, ako jazzovo-muzikálová. Uh-huh. Jedna spieva veľmi ťažké arieta, pôjde na moje miesto, aj sa na mňa podobá. Aj taká vysoká všetko. Už dokonca je teraz skúša na novej scéne v jednom muzikáli. Bravo. No a ďalšia tiež veľmi, akože veľmi šikovná, dokonca je moderátorka veľmi šikovná. Takže mám z toho veľkú radosť. No a ďalší, už som mala 2-krát bakalárov, uh-huh. A teraz budú tí prví magistri. Ako vyzerá taký tvoj bežný deň? Úplne bežný? No tak ráno sa stane, podľa toho, že kedy, čo, aké povinnosti. No a momentálny tento deň je to, že tento počítač je môj kamarát, aj keď teda musím sa priznať, že ja počítače, ja všetko kazím. Ja mám nejaké vlny v sebe, kde proste ruším mikrofóny, ruším techniku. A keď aj mikrofón dám niekomu inému, jemu ide, on mi ho podá naspäť, mne nejde, dobre. Počítač sa mi hocikedy zasekne, najradšej by tam letel do toho bazéna. Akože moc sa nemáme radi, ale zvykáme si na seba, pretože nič mi iné nezostáva v tejto dobe. Musela som sa naučiť strašne veľa vecí, pretože aj teraz, ako som pedagógom na tej škole, my máme toľko papierovačiek, že to je neuveriteľné, ale že neuveriteľné, to mi pripadá, koho by to bavilo? Že na poslednom mieste je výučba spevu. Prisám. To je niečo hrozné, čo ja som sa všetko, a Microsoft, a neviem čo, a hore dole, všetko som musel sa naučiť. A ty vieš, čo je zaujímavé, že každý, s kým robíme rozhovor, ktorý je profík v nejakom svojom obore, tak príde do istého bodu, kedy povie, toto by sa malo zmeniť, toto nie je úplne OK. Ježiš, to je fešak, prepáč. Áno, on je taký hereč, on proste akože rád sa fotí, rád je pred kamerou, takže nech sa páči, pán model. Áno, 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 úžasný. Ty proste miluješ tieto mačky, ty si mačacia žena. Ja strašne, odjak živá, od malička, ja som zrastená s mačkami, ale pozor, ja mám mačky len z ulice a z útulkov, ja iné mačky nemám. Toto je z ulice mačka? To je adoptovaná. Keď mal 6 rokov, som ho adoptovala, lebo ho chceli dať do útulku. U mňa má nový život, pretože to je bengálska mačka, skrížená, to Američania vymysleli, že divá bengálska mačka skrížená s domácou mačkou. A ona nutne, táto mačka potrebuje tečúcu vodu, ja mu púšťam sprchu alebo z vodovodného kohútika, on z toho pije. On sa hrá, on je bazénik a tak akože on do každej vody musí hrabať a tak ďalej. A on 6 rokov bol zavretý v byte, on nepoznal trávu, vzduch, nič. No a keď prišiel sem, tak musím sa priznať, že ja som aj mačací psychiater, aj psychológ, ja som proste všetko, tak bol v tom druhom dome a spoza skla pozeral na moje mačky, ako sa tu prechádzajú, pretože som mala strach, že on dostane šok a on mi ujde. Tak 4 mesiace bolo školenie a som mu dohovárala, že jednoducho mačací pedagóg, nemôže, čo vám poviem. Nemôže. No a on skutočne z tohto areálu nechce ísť von, ani nikdy nebol a to by mohol. Hej, je mohol to by. Takže on je rád, že tu môže behať, aj učí sa loviť. Pozerá na toho čierneho Saliho, ktorý je, neviem, kde sa schoval.
ten, to je lovec, to je strašný lovec, aj ten každý deň, čo si donesie. Hej, nejakú myšinku donese? A Fabios, aj myš, aj vrabcov, aj vrany, ja neviem čo. No a tento Fabios, na neho pozerá ako na video, že ako sa to robí a sa učí. Si sa, čo také najhoršie ti tvoje mačky urobili? No, tak to je teda... Len jednu vec, prosím ťa. Najhoršie je na tom to, že keď ja nie som doma, tak tento kocúr je bezo mňa úplne nešťastný. Mm. A mačky, ako vieš, tak oni sú pomstichtivé. Mm-hmm. Ich nezaujíma, ano, že čo, áno, ja viem, hej, a ja mám kocúra a tiež je to pomstichtivý sviniar. A bola som na dovolenke na 2 týždne a vedela som, že sa tu čosi stane. Mm-hmm. Lebo samozrejme je o nich postarané. Aj ich pustí, lebo chodí sem človek, ktorého poznajú, tak ich pustí von a tak ďalej. Lenže on tým, že ja som tu nebola, tak ja som mala tam na kuchynskej linke kedysi položenú takúto veľkú krabicu z takého šupolia. A v tom ja zbieram koreniny. Všetky, tam bolo stovky korenín. On mi do toho čúral asi týždeň. No ja som tu plakala, mne normálne bol do revu, akože aj som plakala, len to sa nie je pravda. No bohužiaľ, tak sa mi pomstil. Pretože mačky vedia, čo máš rada. Napríklad aj potom to také všelijaké veci nachádzam na mojich notách, na Dvořákovi, Smetanovi, na Verdym a tak ďalej. Takže všeli, čo sa tu deje, no. Nemajú úctu. No tak čo už s nimi. Akú hudbu ty počúvaš rada? No, absolútne moja akože hudba, pre mňa číslo jedna celý život, sú funky, jazz funk a jazz pop. To je absolútne moje. A to teda musím povedať, že aj keď sa ocitneme niekde na nejakej party, po nejakej premiére alebo tak, tak teda si sa to vie parádne roztočiť. Ja teda si nepamätám, že či som niekoho videla viackrát stať na stole a tancovať a spievať ako teba. Nič zlom. Je to úžasné, lebo ty dáš vždy takú energiu a ty si proste totálny bavič. Je to pre mňa také prirodzené a ja jednoducho vieš, že ja som úplne otvorený človek a veľmi normálny, čiže ja čo cítim, to urobím. Ale vieš, že ty prepáčte, pozrite sa na ňu, to je proste dáma nastajlovaná, od hlavy po pety, to má proste všetko svoje miesto, zladená, farebne, to je úplne neskutočné. To je moja choroba od malička. A ty, aj keď si na nejakej akcii takej oficiálnej, ty si vždy proste sošná, nádherná, tie spoločenské šaty, ty vieš mať úplne, že brutálne krásne, lenže ona nie je taká z cukru, to je proste jedna plnokrvná ženská, ktorá, či už sú tam kamery, alebo nie sú tam kamery, sa vie zabávať. A nie len sa vie zabávať sama, ale vie strhnúť do zábavy aj ostatných. A v tomto ja ťa nenormálne obdivujem, že teba ty, keď zoberieš ten mikrofón, tak nikto nezostane sedieť. Z toho mám veľkú radosť, ináč je to úžasné, keď spievam na plesoch napríklad, tak ja nikdy nie som na javisku, jedem medzi ľudia a tancujem s nimi. Popri tom sa fotím všetko, proste som strašne komunikatívny umelec, ja potrebujem byť s nimi a veľmi blízko. To isté i na koncertoch, ja som tam chvíľu na pódiu a potom zídem dole medzi nich. A pre mňa taká najväčšia, akože naozaj... A to aj ty musíš poznať, že čo je najkrajšie. No, keď ti tlieskajú, keď vidím, že aj plačú a ja neviem čo, a keď je standing ovation, to je úplne úžasné. Poznáme, mama mia. Áno, prepáčte, ja si musím prihriať polievočku teraz. Lebo my spolu hráme v muzikáli Mamma Mia. Ja som Rosie, ty si Tania. A máme spolu niekoľko piesní, tancov. A teda zažila som skúšobné obdobie s touto divou. A bolo to pre mňa fakt akože vysoká škola. Lebo tak pokorného človeka k práci som... akože nevidám tak často, si slušný. Ďakujem ti za taký poklonu. A vieš, a nie len počas toho skúšobného procesu, ale aj pred každým predstavením. Si sa si vždy všetko prejde, zopakuje a... ona je geniálna spevačka, ja teda nie som. A keď spolu spievame, ona je bohovská v tom, že ona vie, kde ja mám slabé miesto a tam ma podrží. A tam, kde teda vie, že dobre, túto notu odspieva, tak ma nechá. Ne, si zlatá. Ale je to tak, že ty si prajná, Sisa. Ale samozrejme, že áno. Ale ja iná ani neviem byť. Vždy som bola normálna a ostanem normálna. Vieš, ale... vie ma hrozne naštvať, aj ma naštvalo, že moji spolužiaci z gymnázia, napríklad, keď ma stretli niekde na ulici, alebo keď sme mali stretávku, na ktorú sa mi podarili ísť nedávno, po 35 rokoch, tak oni sa ma pýtali, že a ty sa s nami ešte vôbec budeš baviť? To ma urazilo. Čo ste sa zbláznili? Však Sisa je normálna baba. Ja to normálne urazilo, neviem, čo ste sa zbláznili. Hej. Však ja som taká, aká som bola a navždy zostanem.
Jasné. Tu, ja neviem byť ani vôbec iná. Hej. A to, že ťa nejakí ľudia na ulici poznajú, to vôbec s tebou nič nerobí. A ja musím teda povedať, so Zuzkou sa mi fantasticky hrá. My keď tu mama my robíme, no my sme proste tak zohraté, že neskutočné. Úžasná, žiarivá, najväčšia zo všetkých hviezd. Mali by ste prísť. Kto ste to nevideli, prosím, príďte na predstavenie na novú scénu, pretože to predstavenie geniálne, fantastické. Na konci celé publikum stojí a tancuje a spieva s nami. A to je, že najviac, to je presne, keď hovoríš, že kvôli čomu sa toto oplatí drieť a robiť a tak. A naše brutálne prevleky, to keby ste ako v zákulisi by ste mali byť s tou kamerou, to by ste videli iné, ako show, dobre? Aha. Čo je pre teba najťažšie na tejto práci spevačky a muzikálovej spevačky? Najťažšie ani nie, ani by som nepovedala, lebo ja som taký umelec, ktorý na sebe stále pracuje. Ako ja som nikdy neprestala a dokedy budem dýchať, budem jednoducho pracovať na svojom hlase. Mm-hmm. Ja dodnes skúmam, čo ešte všetko viem zaspievať a čo dokážem. Denne trénuješ? No vieš čo, dá sa povedať, že áno, dokonca teraz, lebo mňa čaká doktorandský koncert operný, čisto operný. Ktorý som už mala... vyštudovala na vysokej škole operný spev. Áno, čo som mala už pred dvomi rokmi, len bohužiaľ vtedy prišla pandémia, čiže som to mohla iba nahrať, ale teraz konečne budem mať teda verejný, mala by si prísť, Zuzka. Termín vyhovuje? 21. apríl, Cikerová sieň alebo Banská Bystrica. To nie je ďaleko. Nie. Jasné. Mohli by ste prísť? No, naozaj. 21. apríla, áno, vo štvrtok. Večer. Áno, 19. o 7. O 7. No? O 7. Áno. Koncert. V Banskej Bystrici. Čisto operný koncert, kde ma bude doprevádzať kto iný ako Richard Rikon. Mm-hmm. To sme my tandem. A bude mať ešte jedného gitaristu, Adama Mareca tiež z akadémie, kde učí. Mm-hmm. Takže teším sa veľmi na ten koncert, lebo ja už čisto operné koncerty nerobím, ale ja som sa vrátila naspäť do opery, lebo teda do školy a potom ja som bola solistka opery SNSD. Takže vrátila som sa naspäť a je to úžasné, lebo ja stále považujem operu za kráľovnú žánrov, aj keď som jej neverná s rôznymi inými mnohými žánrami. Ktorý z muzikálov, ktoré si urobila, je taká tvoja srdcovka? Veľmi zlá otázka. Dobre. Tak pre mňa každá jedna postava muzikálová je a bola srdcovkou vždy. Vždy to, čo hrám, do čoho sa dostanem, tak prežívam tú postavu doslova. Ale do písmena, lebo nechali ma trikrát umrieť už, hej, Mata Hari a Madame de Pompadour, takže to je také, že som naozaj umierala, ako keby som umierala, pretože poznáš ma, Zuzka, ja neviem hrať na 50, 70 ani 80%, ja proste hrám naplno. 110. Totálne. Na čom teraz momentálne pracuješ? No, okrem teda týchto... Áno. Áno, my teda konečne do tretice, lebo dvakrát sme to museli zrušiť. Premiéra Sisa Čišer. Oh, yes. Áno. Kde máme už krásnu, úžasnú choreografiu pod vedením Sylvie Belákovej. Máme fantastické kostýmy Ľudka Várošová. Mám úžasných kolegov pri sebe, hercov, proste a dvakrát sme to museli zrušiť. Ja verím, že do tretice sa hovorí, že všetko najlepšie, že naozaj, že to zvládneme do konca tejto divadelnej sezóny. Už to tešíme musí sa. Byť. Musí to byť. Poďme k móde. Tvoj najobľúbenejší kúsok v šatníku? Must have? Šaty, zase, nohavice? Zase zlá otázka. Lebo všetko. Tak, ako milujem krásne koncertné róby, hej, ktoré sú naozaj moja slabosť, lebo ja veľa sa objavujem na koncertoch, na plesoch, čiže tie róby, na nich si skutočne dávam záležať, lebo ja som od malička bola vedená k móde mojou matkou, ktorá ako amatérka mi všetko šila, my sme nič nekupovali. Ja som kompletne chodila oblečená každý deň v inom, učiteľky ma nenávideli na ZDŠke, na gymnáziu, všade bolo zle. No ale tak mi to zostalo, viem aj šiť, samozrejme viem štrikovať, háčkovať, vyšívať, čo len chcete na svete. Wow. A tak na druhej strane mám rada ležernú modu, viď takúto modu, hej. Tenisky a nízke topánky, akože úplne v pohode. Mám rada potom elegantnú modu. No, ja mám zo všetkého všetko možné. Nie som akože zaťažená na žiadnu značku. Sú to rôzne značky, rôzni modní návrhári. Mám kúsky, ktoré stojí 3 koruny, ako ja hovorím, a sú nádherné. A sa ma pýtajú, že kde si to kúpila, že to je fantastické. Ja poviem, že kde. No a všetci ostanú úplne, že to nemyslíš vážne. Aký máš najdrahší kúsok vo svojom šatníku?
Joj, tak Zuzka, toto, ja som zásadne proti tomu nehovoriť ceny, ale musím povedať, nemusíš povedať, koľko to stojí. Že najdrahšie sú šaty na pódium. To bola pálka teda. Mm-hmm. Ale už je, tak ale divák si to zaslúži. Je to nádhera, je to teda značkové, hej, môj obľúbený Eli Saab napríklad, to je úplne úžasný chlap, tak ale mám také šaty, no. Lebo hovorím, že v tom má majetok v tých šatách. Sisa, ktoré tri slova ťa podľa teba vystihujú? Žiť absolútne naplno. A v tom je všetko? Áno. OK. Aké je tvoje vnútorné zviera? Vnútorné mačka. Mačka. No čo iné? Si tak neviem, mohla by si byť aj levica. Nie, ja som mačka. Ja som mačka a mi to povedali nejakí títo všelijakí, čo vedia nejako ako vidieť do teba, hej, tak hovorí, že vy ste určite bola mačka. Ale ja to cítim, lebo ja sa s tými mačkami normálne rozprávam. Čo by ja? Že ja som musela byť mačka. Áno, však preto my si tak rozumieme. My sme v podstate také mačky prevtelené teraz do žien. Čo robíš, keď nemôžeš spať? Priznávam, insomnia u mňa veľmi ťažká, už dlhé roky. Pretože ja neviem vypnúť moju hlavu. Ja keď sa učím texty, proste novú postavu, hoci čo iné, lebo ja sa stále niečo učím, to je v kuse, tak ja, mne sa to takto pretáča v tej hlave a ja jednoducho neviem to vypnúť. Už som sa to učila, neviem už od koho. Ja neviem vypnúť, to je jedna čistá katastrofa. Kam utekáš, keď chceš mať svätý pokoj? Sem. Toto je môj žurovačný dom. My sme krásne rozdelení, keď my chceme mať kľud. Juraj je vo vedľajšom, takzvanom centrálnom dome. Ja som tu, toto je moje útočisko. Tu mačky najšťastnejšie boli cez pandémiu, kedy som nikam nechodila, tak tie boli. Vtedy žiadne problémy neboli, hej, nič sa tu nedialo. Tie boli úplne akože v siedmom nebi, no a potom, keď sa to už akože uvoľnilo, tak zase, no. Už. Robia škodu. No, už zase, no. Sisa, ak by si nebola spevačka, čím by si bola? Veterinárka. Ja som nič iné nechcela byť od malička. Ja som aj preto išla na gymnázium, hoci som už vtedy spievala, ma objavila jedna učiteľka, tak som povyhrávala všetky súťaže, ale veterina bol absolútne môj jeden jediný cieľ od malička. Akú máš super schopnosť? Áno, mám. Až by som povedala dosť nadpozemskú. To si zažila aj ty. Keď som veľmi chorá, lebo ja viem byť veľmi chorá, ja viem napríklad... keď cítim, že ide na mňa niečo, mňa začne boleť napríklad hrdlo a ja viem, že to bude mať strašne rýchly spad. A ja stratím úplne hlas, mne sa všetko vypne a som bez hlasu. A takto som už aj mama mi uhrala, keď bol prúser. Aha. Pamätáš Pamätám sa, keď si to... ty dokonca povedala, že si schopná ma zaskočiť? Áno. Tak ja som prišla s tým, že ja som tu robila so sebou všetko možné, ale to je psycho. Ja som si hovorila, že ja musím, nemôžem zradiť kolegov. Mne ide hlavne o to vždy hrať, aj keď som chorá, aby som ja nenarušila celé predstavenie, lebo by ho museli zrušiť alebo podobné veci, tak ja si vždy tak akože psycho uložím do hlavy, že poď, musíme to rozchodiť a musím to rozchodiť. Takže ja som vtedy prišla do divadla, prišla som do bufetu a ja som povedala, že a všetci, že ty ideš hrať. Lenže u mňa je to, že ja prekročím prach toho javiska. Ja som spievala ešte lepšie, keby som bola zdravá. To je normálne taký adrenalín, čo do mňa vojde. Aj pred tými operáciami mojich klbov, ja som vôbec nemohla, ja som takto ťahala nohu za sebou, hej, za kulisy. Ano, ano, si sa má titanové Ja som absolútne, obidva, titanovo-keramické. Ja som už nemohla vôbec urobiť, že toto, no to vôbec... Ja som vtedy Matahari hrala a tam boli takéto všelijaké. Ako keby mi nič nebolo a moji kolegovia v divadle potom povedali, Sisa, my ti neveríme ani slovo, že ty nás klameš. Že to predsa nie je možné. Ja hovorím, viete, moji drahí, to je ten adrenalín a ten chtíč. Presne, hrať, áno. Pretože ja milujem to, čo robím a ja nedopustím, aby to bolo jednoducho ináč. Tak dokážem absolútne nenormálne vďaka tomu obrovskému adrenalínu a chtíču dokázať vlastne nemožné veci. A uzdraviť sa v priebehu 20 Áno. minút pred predstavením. Siska, prosím ťa, dokonči vetu. Spokojná som, keď? Som šťastná. Hnevám sa, keď? Keď môj manžel ma nepočúva. Najviac sa smejem, keď? S
smejem sa v podstate stále. Ja sa smejem už, keď stanem ráno a to môj manžel na mne miluje, hovorí, že ty sa, a dokonca ja sa usmievam vraj, aj keď spím. Aký je tvoj obľúbený film? Tých je veľa. Tých je veľmi veľa, ale keď ako by som mala povedať, tak ja si stále pozriem jeden starý film a to je Amadeus. Formanov Amadeus. Áno. To bol prvý hudobný film, ktorý ja som videla. To bol prvý film, kde som ja za lístok do kina, v sociku stál lístok do kina, ja neviem, že korunu alebo dve, a na toto stále, neviem, že 30 alebo 25, proste hrozne veľa. A ja si hovorím, Ježiši Kriste, to čo bude za film, keď je to také drahé? A do dnešného dňa, kedykoľvek mám tú príležitosť, tak si ho pozriem. Ak ste ten film ešte nevideli, tak prosím vás pekne. Ja ti musím povedať, že ja som ho prvýkrát videla, môj tata žil v Banskej Bystrici a on bol šéfom medzinárodného festivalu ako filmového. Mm-hmm. A on ten film objednal. To je strašne, ja som mohla mať vtedy, ja neviem, 16 rokov. Presne si sa. A áno, hovorím to správne. My sme to v tom čase museli vidieť, hej. A my sme išli a on ten film objednal na amfiteáter do Banskej Bystrice. Mm-hmm. Presne poviem, prišlo 50 ľudí. Ale keď ten film skončil, tých 50 ľudí vstalo, normálne kričalo bravo, tlieskalo a nechceli odísť. Ako to bol začiatok. Ja sa im nečudujem. To bol začiatok. Poďme na také rýchle otázky. Kde by bola tvoja ideálna dovolenka? Mykonos. Čo rada pozeráš v telke? Veľmi zapletené kriminálne filmy. Reálne. Ak by si mala do konca života počúvať jednu jedinú skladbu, ktorá by to bola? September, Earth, Wind Do and you Fire. Remember? To mám aj na mobile ako zvonenie. Juraj! Kľúče máš? Prekladám. Prekladám. Neviem. No asi áno. Asi budú vnútri. Asi vnútri budú. Však si mi nechal prechod, nie? Otvorený. Choď. Ach, zlatý. Komu poslednému si volala? Dnes. Teraz, keď sme prišli. No s tebou sme, spolu. OK. Čo si objednávaš v kaviarni? Ľadovú sódu s ľadom a citrónom. OK, to ti nevadí na hlas? V ktorom období. Hej, to ti nevadí na hlas? Ja to pijem aj počas predstavenia, keď si si nevšimla. Náš bufetár Peter, nie. Keď vstúpim do bufetu, prvé, ja nemusím nič povedať, mi takto pod nos dá sódu ľadovú s citrónom a s ľadom. To je obľúbené jedlo? Tých je veľmi veľa, tých jedal. Daj, jedno vyber. Jedno mám vybrať, koložvarská kapusta. Páči sa ti viac muži v saku alebo v tričku? V saku. Radšej športové auto alebo offroad? Športové. Ty v šatách alebo v nohaviciach? Joj, ťažká otázka. Ťažká. Ja, nie, povedzme overall. OK. Lyže alebo snowboard? Lyže. Ďakujem. Ahoj. steak alebo rezeň? Steak. Čo sa ti páči na mužoch? Galantnosť, upravenosť. Čo sa ti na nich nepáči? Práve keď sú neupravení, keď sa tvária ako mačovia. Aj tak sa správajú, to neznášam. Čo sa ti páči na ženách? Keď sú krásne upravené, keď sú štíhle, pekne oblečené a keď sa správajú tak, ako sa má dáma správať. Čo sa ti páči na tebe? Že som normálna baba a nikdy na nej budem. Čo považuješ za svoj najväčší úspech? To, že som sa dokázala udržať stále, neviem, či je správne slovo, tak na výslni, že to už robím dlhé roky, čo robím a že ľuďom sa veľmi páči môj hlas a že ho veľmi uznávajú a vravia, že mám diamant v hrdle. To je úžasné, to počujem. To teda máš si súž. Máš nejakú neresť? No rozmýšľam, čo také by som povedala na seba.
No vieš, že teraz ani momentálne, že neviem. Si sa nemá neresť. Ja ani neviem. Nie, si sa nemá neresť. Ja v poslednej dobe sa snažím akože veľmi aj zdravo žiť. A mala som obrovskú neresť, to je pravda. A tu som teraz napravila, že ja keď nemám čas, ja vôbec nejem. Uh-huh. A tak sa stávalo, že ja som nejedla vôbec. Ja som nikdy neraňajkovala a tým pádom som jedla celý deň a potom večer a hlavne po predstavení, hej. No ale už, a musím ti povedať, že na základe koho som sa dala na správnu takúto cestu. To si ty. Ja? Ak si ty pamätáš raz v šatni, keď sme išli hrať, ty si mala so sebou také šeliaké zabalené veci. A ja som sa ťa pýtala, že čo to, Zuzi, máš? No a ty si mi začala vysvetľovať, že si prešla na veľmi zdravú stravu, kde máš ešte aj poradcu. Áno. A ja som si to veľmi dobre zapamätala. Viem aj, kedy to bolo. Bolo to nie minulý rok, ale predminulý rok pred Vianocami. Áno. No a ja som to potom po Vianociach v januári vyskúšala. Je to úžasné. Vďaka tebe som sa na to dala. To som ani nevedela. Áno, teraz to hovorím na kameru. Ona to ani nevedela, lebo som ti to nikdy nepovedala, tak vidíš, prišiel čas. Hej. Naozaj za to môžeš ty. Ježiš, tak to si veľmi vážim, Sisu. Ďakujem veľmi pekne. A ja ti ďakujem, že sme sa o tom vtedy porozprávali. Takže tú neresť som napravila. To bola jedna z mojich absolútne najväčších. Naozaj. Aký najkrajší kompliment si dostala? To si vážim veľmi, že tých komplimentov dostávam veľmi veľa, hlavne po tých teda predstaveniach či koncertoch, keď mi tí normálni ľudia prídu, lebo ja nikdy som ešte neodmietla nikoho na fotenie sa, na podpísanie a kariet, alebo proste už teraz je moderné samozrejme sa fotiť na mobily, kedy si boli tie fotokarty. A je to úžasné, keď aj napríklad v obchode pokladníčka, keď mi povie napríklad takú vetu, že viete, pani Sklovská, že veď vy sem chodívate, vy ste taká normálna, taká sympatická, taká milá. Prečo niekedy o vás tak škaredo píšu v tých médiách? A ja jej poviem, no viete, choďte sa ich to spýtať, lebo ja neviem. Áno, je to veľmi nespravodlivé, lebo ja ťa vnímam ako jednu úžasnú ženu a niekedy naozaj vedia byť novinári takí, neviem, prečo prekrúcajú skutočnosti. Ale to sú novinári. Jo, tak áno. Ja ich mám rada, ja som s nimi akože kamarátka, ale, hej. To už som si zvykla, hoci zo začiatku som, to bolo ťažké, ja som plakávala, lebo to je krivda, akože vieš, a ja som veľmi citlivý človek, to tiež vieš, tak sa ma to dosť dotýkalo. Hovorím aj teraz, sa ma to samozrejme dotýka, ale nejak som sa s tým bola ako tak naučila žiť, no. Lebo to už ináč asi nebude nikdy. Ten showbiznis je robia si svoju prácu, ja tomu rozumiem. Oni čím väčšia senzácia, tým ako sú oni slavnejší, no tak však to poznáme. Hej, hej, ale aj celebrity sú ľudia. Sme sa a kosti. Áno, my sme úplne majú normálni. Majú srdcia a svoje áno, rodiny. Presne, a tieto niektoré veci, ktoré v tom bulvári sú také zraňujúce, tak to vie sekať áno, do živého. Presne, Sisus, čo by si odkázala svojmu 10-ročnému ja? Moje 10-ročné ja. Malej 10-ročnej Sise. Malej? Ako myslíš malej 10-ročnej? Áno, keď si mala 10. Keby si mohla sebe teraz v tom veku, áno. Keď si mala 10, niečo pošepkať, čo by si pošepkala? Nič by som nezmenila. Povedala by som jej, že uvedom si to, čo ti tata vždy hovoril. Dcera moja, ty musíš spievať, pretože ty si absolútne zrodená pre javisko a na to, aby si bavila ľudí. Toto je krásne. Sisus, ďakujem veľmi pekne, si zrodená na javisko. A ja som veľmi rada, že si sa s nami podelila o všetky tvoje vnútorné veci, o ktorých sme sa dnes bavili. A budem sa tešiť teda, kedy si spolu zahráme. Zuzi, ja sa teším, že si tu vôbec. Hej. Konečne, som sa dopracovala. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie do tvojej relácie, ak to teda tak môžem nazvať. Áno, zvedavá Zuza. A si sa Sklovská. Áno, a teším sa na... Dobre poviem, 27.3. máme my. Áno. Myslím, že hráme 27. Hej, áno, dáme si spolu Chiquititu, Dancing Queen. Príďte 27.3. uvidíte dve neodolateľné dámy. A keď to nestihnete teraz, tak príďte hocikedy inokedy na akýkoľvek iný muzikál. Ďakujem ti, Sisus. Ďakujem, Maja. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. A vám ďakujeme za pozornosť. Čaute.